Spomínali ste, že na fakulte, alebo celkovo, že univerzitne vyučujete už 53 rokov. Áno. Vidíte nejaký rozdiel v prístupe študentov v minulosti a dnes? Vyvíjalo sa to nejakým spôsobom? No, to je prirodzené, že sa to vyvíja. Voľakedy študenti už od 4. ročníka boli povinní nosiť napríklad na škole biele plášte. To bolo, ako v nemocnici to vyzeralo v tej škole, ale cítili, že je to ateliér, že sa to vyučuje ateliérové, aj sa to, študentu bol od rana do večera v škole. A v noci to sa nocovávalo. Tým pádom, že začala táto éra počítačových generácie, tak samozrejme každý to má doma a chodí skôr na konzultácie. Tým sa ten kontakt dosť aj takej hierarchie mení. Študent je viac položený na problém svoj, že čo naštuduje, to bude vedieť a v škole sa len opýta. No, čo sa týka vnímania, viac žili študenti s učiteľmi, pretože boli aj menšie počty a skôr sa poznali od prvého ročníka až po skončenie. Pri tejto masovosti vzniklo, že každý len náhodne a či pozná niekoho a je to vec, ako si obľúbi študent potom toho učiteľa, či sa k nemu hlási. Asi v tom je taký, čo sa týka náplne. Sú rozhľadenejší súčasní študenti, ale nie sú tak manuálne zdatní. Tam bolo treba stále preukázať a rysovať a rysovalo sa veľmi obťažne tými vyťahovátkami a túžom a náplne a nesmiel sa pomýliť, kto sa raz pomýlil, musel škrabať a neboli počítačové digitálne riešenia, takže v tom to bolo pomalšie, ale také nejaké manuálne zodpovednejšie. To my vidím taký, že rozdiel tedejšieho štúdia terazšieho, voľakedajšieho. Akú úlohu by mala zohrávať Vysoká škola architektúry? Čo by mala ponúkať študentom a naopak, čo by určite ponúkať nemala? Ano. Ja si stále myslím napriek všelikomu, že škola sa nazýva škola. A to znamená, že by mala naučiť. A keď rodič posiela študenta do školy, skoro čaká, že sa s tým, čo sa tam naučí, uživí. To je prvé, že škola by mala dať také základy, že sa študent nebude báť, absolvent života. Že mal by dostať aspoň toľko vedomostí, ktorými tie počiatočné chvíle života mu budú prospešné tým, že ich bude vedieť robiť. Čiže praktickú stránku by som bral po tej stránke. Druhá vec, tu je jediná možnosť si trošku zaexperimentovať, možno, že jedine raz v živote, že môže pustiť úzdu filozofii a môže si trošku zafantazírovať, urobiť projekty, ktoré sú aj nereálne. Ale stále si myslím, že škola je povinná zodpovedať praxi a podľa toho, že čo žiada prax, mala by ho na ňo veľmi aktuálne pripravovať alebo aj po tej stránke vedomostnej, a že aby sa jej nebal tej architektúry hlavne a hlavne by ho nemala znechutiť. To je podľa mňa také krédo každej školy a že by študent tu mal robiť. Aké vlastnosti by mal podľa vás mať pedagóg architektúry? Pedagóg je povolanie. Tu nemal by byť vecou kariéry, že kvôli platu alebo tak, to už musí tomu obetovať svoj život. Keď začínam prednášať, vždy si myslím, že ja sedím tam medzi tými študentami a čo by som chcel vedieť. A to je pre mňa také krédo, že musím to tak hovoriť, aby mi rozumel ten študent, aby z toho niečo mal. Samozrejme, bez náročnosti sa to nedá. Musím potom aj žiadať, že keď už raz som tam, aby ten výsledok za niečo stál. No tak ešte raz bola tá otázka taká na konci, že aký by mal byť učiteľ. Musí preukázať, že mu veria. To je prvé, že to, čo hovorí, musí byť presvedčený o tom, že to prežil a že vlastne má aj dostatok kultúry a že aby s ňou videlo, že aj čítal nejakú knihu okrem svojej, že pretože tu je niekedy šanca, že píšu, ani po sebe neprečítajú, ale tak to patrí ku kultúre. Tak, no a musí byť samozrejme privetivý dostatočne, ale aj prísny.
No počul som sa, že údajne ste precestovali veľký kus sveta od Belgicka až po Japonsko a údajne ste boli aj v nejakej tej komisii alebo v kongrese pre mrakodrapy v Spojených štátoch. Je na tom niečo pravdy? Ak áno, čo vám toto cestovanie prinieslo? Čo vám to dalo? No, v časoch, keď sa ešte veľmi nemohlo cestovať, tak samozrejme použil som všetko, hľadal som všelijaké cesty, aby som spoznával svet, ako žijú ľudia, ako myslia a čo robia, ako tvoria. Lebo u nás to bolo dosť ustanulé a dalo sa poučiť jedine z videnia, že čo vidí človek. Také silné bolo, že som sa mohol dostať na 35 dní do Japonska ešte ako mladý asistent s nejakou mládežou, Mierovou, alebo také to bolo, kde najviac na mňa zapôsobili japonské záhrady. To je podľa mňa aj krédo, ktoré držím, ten cit histórie a kompozícia krásy a starého odkazu mi zostal a viem ju použiť aj v technických problémoch. Druhé bolo také štúdium, kde som bol pol roka na štúdiu v Bruseli, kde som bol u rôznych firiem, ktoré sa zaoberali dekoratívnosťou panelových výstavy. Francúzi sú jednotka, čo sa týka betónového tvarovania. A vlastne panel vychádza od nich a tedy to bol u nás hit. Celý problém bol, aby neprefúkalo se škáru panel, aby nepretiekla voda a škáry sa riešili. To bol hlavný vedecký problém staviteľstva. No a tam to bolo ináč. A som rád, že som prešiel cez tú školu u rôznych firiem, a kde som prišiel a začal som robiť s rôznymi kompozitmi, tenkostenými a tak predloženými plášťami, tedy odvoj plášte vlastne, že začínali robiť tu. Aj som odchoval potom aspirantov na túto tému. No a potom samozrejme, keď môžem, každoročne idem som dvakrát do zahraničia, Francúzsko, Belgicko, Holandsko, to sú také moje Nemecko krajiny, do ktorých sa rád vraciam, Anglicko, že no a také cestovateľské samozrejme, pochodil som Indiu, Nepal a ostatné krajiny, ale tam je to z iného hľadiska, nie je skôr hľadiska filozofie, ako rozmýšľajú ľudia a prečo tak rozmýšľajú, to je to. Ešte ma napadla jedna posledná teda vec, že či by ste vedeli, či by ste chceli niečo odkázať študentom, nejaký taký message v úvodzovkách, taký odkaz, na čo by sa mali študenti architektúry podľa vás zamerať? No, teraz je iný svet ako bola kedy, keď bolo študenta jednoducho pridelili na pracovisko a bol tam, kde mu dali. Boli veľké projektové ústavy, 600 člené ŠPTU, stavoprojekt, kde sa mohol priučiť a kde sa učil od všelijakých kolektívov, že ako pokračovať. Teraz je študent odkázaný sám na seba, keď skončí, alebo sa dostane do malej kancelárie a kde ho možno naučí a možno nie. Podľa toho, aký je ochotný ten človek, u ktorého sa zaučia. Bez takejto praxe študent nemôže byť. A to znamená, aby sa študent nemal ísť pracovať, aj keby za malo peňazí. Že voľa kedy bolo také, že napríklad u Karfíka Kardoš by spomínal, 2 roky robil bez platu. On mu povedal, no ale sa učíte u mňa. Predsa mladý človek ešte nesmie počítať, že hneď musí zbohatnúť a že hneď musí mať byt a tak ďalej. No je to drina, ale podľa mňa by sa nemal báť a byť aj trošku pokorný a chudobný, kým až potom ukáže, že niečo dokáže. Takto sa naši chlapci prebojovali cudzine, Anglicko, alebo ktorí odišli hneď. Nemali za sebou nikoho, ale učili sa. Musí sa stále učiť ako lekár celý život. Tak si myslím. A keby som povedal, takých ľudí, ktorí nezostarli ako architekti, taký pokorný je podľa mňa Závodný alebo Matušík. Že keby ste sa pozreli na jeho detaily, aj na priore, alebo tak, ako mal cit stále a robí stále moderné, nové veci v tomto veku, podľa mňa ten miluje architektúru. Pre mňa je on taký príklad, že bez prestania sleduje, o čo ide, a robí ju kvalitne.